a vítame vás pri našom prvom challenge. Náš prvý challenge bude čistou vodou, krásnou čokoládou, kukuricovou a čili papričkou. To budú súboje. Ja versus on. Práve nám spadla čapka. Už ide, Paňo. No tak ideme. A prvý súboj bude zahrávať ja s Mačom. Prvý Mám? napijeme. Že sa napí. Čo? Mama, ja. Nie, som bez vody, hej. Máš. Mám? Toto menšiu daj. Celú? Maťo je prvý. Nie, toto tu. Toto menšiu, ty debil. Celú? No. Čiže odryknenko. Žej. Ale budem ti potom dlžný, nie? Ne. Neboj sa, budeš. Co to je? Šialený človek. Prestaň. 3, No, ideš, Marek. 2, 1. No! Ukaž ústa, ukaž ústa. Nesmejte sa. Vidíte? No mám polive. Teraz ide na rad Tomáš. Ale potom pre nás neostanú cíle do klíčky. Ale Maťo, ty si de. Na to zabudni. Ja iba kamerujem samo. Ale Maťo... Čuba! Ale to celé myslím. Nie, ja polku, bo on mal toto. Polku po polke. Lebo on mal o polku menšiu, jak moju. Tak si... Ukaž. 10. 9, 8. 7. 6. 9, 4. 3. Idem sa kuchnúť na Maťa. 2. 1. 3. Ukaž ústa. Nie na nás. Inde do trávy. Ako ti je ti príjemne? On sa zrígal. Dobre, už stačí. Ja myslím, že mne sa rozmieta žalúdok, ale... Zvracaj inde. Nepľuj na si, ja sa bojím zjesť. Jak ja to ani nejdem. Nechoď, lebo toto bude cenzurované. Zvracaj. Nevím, ani moc. Bože, viete, aké to je nepríjemné? A vieme, že Gogman TV to mal horšie. Oni za sebou pijú a ani si to neumýli. Ale... Už dosť, Tomáš. Nedávaj to na flašku. Nikde. No to však to je asi piata najpalivejšia. Aká to je najpalivejšia? Piata. Prvá? Nie, prvá nie. To bol vodotrísk číslo. Tam môžem kúsť.
Hej, môžeš. Čokoláda. Bože, čokoládu. Čokoláda. Fajná čokoláda. Jazyčka. Figaro. A mňa už to prešlo. Počkaj, tu robíš reklamu. Pip. Ešte vy idete. Áno. No a teraz ideš, áno? Ale však už nemáme vodu. To nič. To nič. Čo chceš? Dve čokolády. Ukáž sa mu. Krásna čokoláda. Áno, ukáž čokoládu plus Čili paprikový. Teraz to... čili paprička plus dve čokolády. Čokoládový hamburger. Užite. On zutekal, bojí sa čili papričky. Chudák. Zjedol si ju. Kam to video, čo potom pokrajme? Zjedol si ju. Čo sa ti stalo? Zjedol. Máš to teda, no? Počkajte, niekto ide. Dajte teraz. To má si len polku z tej polky. Filip teraz ide. Som dal len polku z tej Kto ide? Ja už nejdem. Áno, Filip. Ale Všetci už boli. kým? Ty si nebol. Ty si jediný nebol. On je kameraman. Takže ja proti Samovi. Ja už som zjedol. Ty ideš teraz proti Samovi. 3. Ale ja som zjedol včera. Dobre, 3, 2, 1. Ale ja som zjedol včera. Dávaj. No vidíš, aký si posral. Lama. A ja som to zjedol. Nech jedz to. Neviem. Ticho. Dobre, to ja dom. Ja som nemal vodu. Dobre. Dávam ja? Nie, ty lámer zjedz to. Keď nešeláme. Ja som zjedol. Všetci sme zjedli. Da stолько mám Ja zjesť? to štípe na... Celú. Celú, jak on. Ja som zjedol celú. Hej, ale nemám vodu. No, ani on nemá. A on mal čokoládu. No, to si zaber čokoládou. Idem si po fľašku vody. Čiže To je za mňa rýchlo. bude 3. Nie, donesú. Ale ja som už zjedol sám včera. Čiže 3. Nevádí, dávaj. Ty nosí? Čiže idú si po papričku. A my tu zatiaľ na nich počkáme. Bože, viete, jak to štípalo mňa normálne nabilo, ako keby som normálne sa išiel porigať. Milí diváci, to bola tretia najsilnejšia čili paprička na tomto svete. Asi. Asi. No jak štípe z toho huba? Ale som ani nemal vodu, ty si skoro celú vypil. No aj to bolo, aj tak ma štípe huba. Ja som skúsil. Ale no me, chápeš? Ja mu zoberiem semienku z toho. Na čo? No, zoberiem si semienku, hej. Na toľko čokoládov, ty môžeš tiež. Nepozvracaš sa. Vypil som všetku vodu, vole, šofakola Freud. Tu na je. Ty semienko štípe. Menšia Ja. čili paprička. Kde ideš? Milí diváci, ja sa hneď vrátim. Dovidenia. Iba to. Zutekaj. Pekne. Go. A Filip za chvíľu príde s vodou a je spolu.